Budúcich strojárov, elektrotechnikov, grafikov aj programátorov spojila súťaž Zenit Skills Slovakia. V Kysuckom Novom Meste svoje vedomosti aj zručnosti predstavili víťazi 8 krajských kôl. Melania je jedinou študentkou v strojárskej časti, ktorá postúpila na celoštátne kolo. Do súťaže sa zapojila už tretíkrát. Tak ja teraz sústružím a musím dosiahnuť presné rozmery a podľa výkresu. No, od malička som bola taký technickejší typ a baví ma to. Ocino tiež robí v takejto firme technickej, aj Starkey robil. Teraz vyrábam súčiastku, ktorá slúži na upnutie nejakých iných nástrojov. To znamená, že tiež musí byť presne vyrobená. Práve presnosť je najdôležitejšia aj v prípade programovania súčiastok. Musia si vypočítať chýbajúce rozmery, ktoré sa štandardne na tých výkresoch nekotujú a sú potrebné pre to programovanie. Musia si pripraviť technologický postup a spracovať program na základe tých